Picassovia z magistrátu opäť vzali do rúk štetce a ako zvyčajne vytvorili chaos. Najnovšie vyfarbili križovatky na kozej a zochovej na béžovo. Podľa magistrátu má toto riešenie priniesť väčšiu bezpečnosť chodcov. Spolu s farbou tak pribudli zúžené jazdné pruhy, parkovacie dorazy a samozrejme stĺpiky. Magistrát má stĺpiky rád, najmä v starom meste. A keďže ľudia sa sťažovali, že tie oranžové stĺpy pôsobia ako pes na oko, na kozej a zochovej to vyriešili inak. Stĺpiky ochraňujúce chodcov splývajú s farbou vozovky. Je tak len otázkou času, kedy do nich niekto narazí. Zdá sa, že zónu Zochová Kozia Panenská možno kvôli veľkému výskytu progresívcov Sivalovci celkovo vybrali za miesto, kde môžu slobodne čmárať po zemi. Prednedávnom tu napríklad premiestnili parkovanie z jednej strany cesty na druhú. Zároveň pridali parklet a ubrali niekoľko desiatok parkovacích miest. Ak ale rátali s jasavými reakciami miestnych, prepočítali sa. Rezidenti sa začali ozývať a tak magistrát uskutočnil niekoľko náprav. Ako na Podjavorínskej, kde inžinieri vrátili parkovací pás na pôvodnú stranu cesty. A tak sa najprv natieralo, potom sa natreté zatieralo a toto zatreté sa opäť natieralo. Pritom sa zbytočne minuli tisíce eur. No samozrejme, ako obvykle, zodpovedného za tento chaos niet.